Podvodníci sú veľmi sofistikovaní a je ťažké ich odhaliť. Možno práve teraz dostali chuť na tvoju kartu a tvoje peniaze. Slovenská sporiteľňa ti prináša poistenie zneužitia platieb cez aplikáciu George a aj tento podcast z produkcie ZAPO. Platené partnerstvo alebo product placement v podcaste je reklamne ladený pokec, ktorý je obsahovou súčasťou epizódy, kde podcaster hovorí o vlastnej skúsenosti s konkrétnym produktom alebo službou. Trvá to vždy iba chvíľu a je to preto, aby mohli vznikať aj ďalšie epizódy tvojho obľúbeného podcastu. Príjem z reklamy je náš jediný príjem. Ahojte, ja sa volám Palo. A moje meno je Ivan. Sme dvaja veterinárni lekári, ktorých už nejaký ten piatok môžete počúvať v našom podcaste Zveromachry. Ak by ste nás chceli aj vidieť, radi by sme vás chceli pozvať na návštevu našeho profilu v aplikácii Toldo, kde nás môžete podporiť, ak si zakúpite členstvo. Budeme vám postupne prinášať bonusový obsah, ktorom sa budeme venovať jednotlivým systémom u psov a mačiek a rozoberieme tam napríklad ochorenia dýchacieho aparátu, pohybového aparátu, močového systému, pohlavného aparátu, ochorenia kože a kožných derivátov, tráviaceho aparátu, ochorenia ústnej dutiny. Okrem toho tam nájdete sprievodný fotografický materiál k niektorým prípadom, ktoré spomíname v našich epizódach. Stačí si už len nainštalovať aplikáciu Toldo, do vyhľadávača napísať Zveromachry a môžete sa stať členmi našej komunity. Ďakujeme. Boli ľudia, ktorí našli v lese priviazaného psa, zjavne teda po nejakom úraze, a zistilo sa na... Oni boli na nejaké veteríne tam v tej oblasti, kde ho našli, a zistili, že má hlavu posiatú takisto diabolkami, takže ho niekto postrieľal do tej hlavy, ale sa to nezabilo. A zároveň mu našli na rengene také nejaké útvary, ktoré vyzerali ako hroty, nejaké kovové hroty v oblasti tej chrbtice. Takže sa nakoniec nejakým pátrením prišlo na to, že to je nejaký zvláštny druh šípov, kde ten človek okrem toho, že toho psa chcel dostrieľať, tak ho aj zasiehol nejakým šípom, ktorý keď z toho tela vytiahneš, tak ten hrot sa tam oddelí a ostane v tom tele. Takže ten veterinár, ktorý ho dostal do rúk ako prvý, okrem toho samozrejme psík mal kolabovaný plúcny lalok, mal pneumotorax, takže ten mu zoperoval. Potom sa ten psík dostal k nám, keďže tí ľudia, ktorí ho našli, už sa o neho starať nemohli, ten majiteľ sa ho vzdal, takže psík skončil u nás. A ja som mu vyberal tie hroty a podaril som mi vybrať len jeden celý a polovičku z ďalšieho a jeden som tam musel nechať. Oni boli zarité v chrbtovom stavci. Napriek tomu ten pes nemal kliniku, to znamená, že chodil, nebol ochrnutý, ale boli tak hlboko, že boli zarité. Ja som mal ten hrot chytený na kliešte, keď som sa snažil vytiahnuť a ja som bol schopný zdvihnúť psa. No ja som držal ten hrot, dvíhal som to tak, aby som sa snažil vypáčiť z toho, ja som bol schopný, normálne som držal hrot, zdvihol som ruku a zdvihal som psa a ten pes mal 20 kg. Tak si vieš predstaviť, ako to bolo hlboko v tom stavci zarité. Brutál. A doteraz sa to rieši, bude to riešiť polícia a som trošku skeptický samozrejme k tomuto, lebo toto je ťažko dokázateľné, neexistujú tu nejaké balistiky, ktoré by nás vedeli nasmerovať niekam, dneska ma z dokoľku kdekto. Takéto šípy však si kúpiš kúšu pomaly kdekoľvek, takže je to veľmi ťažko doriešiteľný stav, ale ľudia sú neveriteľne vynalizaví v tomto, čo dokážu spôsobiť zvieratám. My sme také socky v tej práci, ktoré si zháňajú robotu, lebo minule som mal mačku, ktorá prišla s tým, že nejako chudne, necíti sa dobre a menej žerie, tak som porobil všetky vyšetrenia, čo som mohol. Všetko mal negatívne. Vieš, krv dobrú, sono, rengen, nemala štítnu žľazu chorú. Tak som tak ako tej majiteľke vysvetloval, že nemá nič také vážne, čo by som nadhodil, ale viete, pozrel som sa aj na zuby a nevyzerali úplne dobre aj s tými ďasnami. Tak ja tak volám, vieš, taká socka tým majiteľom podnosť, že viete, pani XY, že a keď už je tu a viete, keď už som si musel prispať kvôli tým niektorým vyšetreniam, že nemôžem aj tie zuby urobiť. Tak ona, že samozrejme, že ošetrite aj tie zúbky, tak sme tam proste urobili tú dentálnu hygienu. A keď som akurát tú mačku mal hotovú a išiel som do kuchynky, tak príde kolega Majo a hovorí, že teraz som volal majiteľovi toho kocúra, čo som mu vybral ten externý fixátor a volal som mu, že počúvajte, a keď už teda spí kvôli tomu fixátoru, nemôžem vykastrovať, vieš, tak si pripadajú také dva sociálne prípady, ktorí si volajú majiteľom a naháňajú robotu. No a potom som ti mal jednu čivavku od Diany, ktorú mi priniesla s tým, že nejako menej žerie a zvracia.
som si urobil tie bežné vyšetrenia, čo robím, a na rentgene ti svietilo v oblasti žalúdka taká krásna, veľká, biela, nejaká opaktná vec na tom rentgene. A ona má tie psy tak, že ich vypúšťa do priestoru, kde sú aj kamienky. Vieš, že sa chodia venčiť. Tak som si vrátil, tak výborne. Takže kamienok v žalúdku, to bude elegantná operácia, nie? Otvorím, vyberiem kamienok, zašijem, stabilizujem, zajtra môže ísť. Áno. Čo Ivanku urobil? Otvoril brúško, pozrel žalúdok, prázdny. A hovorí si, čo to tam svietilo na bielo? To sa nie je možné. Počúvaj, tam mala žlčník. Tak strašne veľký žlčník. Nerobil som si sono, vieš, predtým debil. Takže žlčník bol obrovitánsky naliatý tým sedimentom, tým tou hnusotou. Normálne tie pečňové laloky boli nalepené už na tom žlčníku, jak to bolo zapálené. Wow. A môžem za mňa povedať, že toto nie je typ operácie, ktoré robím často. Dokonca by som povedal, že to zrátam na prstoch jednej ruky, že by som robil tzv. Cholecystektómiu u toho zvieraťa. Chirurgické odstránenie žlčníka, tak jak u ľudí, jak na bežiacom páse sa to robí aparoskopicky. Presne. Čo v humánnej medicíne je bežná vec, čo ľudia majú žlčníkové záchvaty, tak šup pred s ním von, tak toto v tej veteríne aspoň za nás často nerobíme, lebo tie zvieratá predsa len trošku inak jedia, majú iné životosprávy. Sú poddiagnostikovaní. A to je ďalšia vec, samozrejme, áno. Takže som sa nakoniec teda rozhodol, keďže som tam vtedy nemal tú pomoc nejakú, že to musím vybrať. Takže som sa na to vrhol. Vybral som to, musím zaklopať, že teda úspešne. Ešte u nás strávila pár dní, ale potom sa pekne rozpapala, stabilizovala, odišla pokojná. My to máme taký výraz na to na klinike, lebo my tých cholecystektómií robíme celkom dosť. My ich máme tak možno 5-6 do roka, určite niekedy aj viac. A keď už máme taký, že psík dojde žltý, tak to už vieme, že pokiaľ toto je dôvodom, takže to bude janitor work, lebo okrem toho, že musíš odstrániť ten žlčník, tak musíš spriechodniť ten žlčovod, lebo tá žlč sa stále vytvára, len už nebude tam ten rezervoár žlče, ale tak, ako sa priebežne vytvára, tak priebežne bude vlastne vypúšťaná z tých pečeňových žlčovodov do toho spoločného žlčovodu a bum, do tenkého čreva. Takže ty ho musíš spriechodniť, hej? Lebo iba odstránením toho žlčníka čo? A to je taká piplačka, lebo ten žlčovod zrovna nie je taká tá hadička, ktorá, alebo taká tá štruktúra, ktorá znesie nejakú takú hrubú prácu. Takže musíš jemnými katetrikmi, musí byť jemný a nežný. Jemný, opatrne pomaličky preplachovať teplým sterilným fyzákom, uvoľňovať to, až sa dostaneš, spriechodníš to. Takže niekedy žlčník zobrať je 5 minút, 10 minút, to je šup-šup, keď už to máš takú určitú rutinu, ale potom spriechodnenie toho žlčovodu ti môže zabrať aj pol, 3/4 hodinu, lebo tam musíš byť veľmi jemný a opatrný, nesmieš ho rúpnúť, lebo to už je potom fakt veľký problém. A kadiaľ teda ideš? Ideš cez ten vývod, cez črevo? Nie. Ty máš niekoľko techník, vlastne buď si urobíš to, že kým ten žlčník tam ešte máš, tak si ho otvoríš opatrne, odsaješ obsah, komplet, a ešte so zachovaným žlčníkom ideš normográdne, čiže smerom od žlčníka do čreva postupne, alebo urobíš to, že si dáš pozičné stehy tesne pod miesto, kde si podviažeš ten žlčník, odstrániš ten žlčník a potom na tých pozičných stehoch máš ten žlčovočak, on je našponovaný, on ti nikam neutečie. A vlastne cez ten pahýl, ktorý ti zostane, ty si ho necháš priechodný a pomaličky cez to dávaš ten katéter. Je viacero tých techník popísaných a je to vždy voľba od toho, že aké sú tam tie anatomické pomery, aký je tam prístup, v akom stave je ten žlčník samotný, že keď už je taký hodne krehký, tak ho chceš mať rýchlo odtiaľ preč, nech sa ti nevyleje do toho brucha, lebo mať plné brucho žlče, to je veľa litrov preplachovania, to proste zásadným spôsobom predĺží tú anestéziu, takže to už je potom naozaj, ale to vo veľa prípadoch už vieš, do čoho ideš podľa toho. Keď máš dobrého sonografistu, tak... Áno, tam uznávam, že... Áno, toto ja mám ten luxus, takže aj to pre toho chirurga je to potom lepšie. Inak nájdete potom na našom profile na Toldo obrazovú dokumentáciu k niekoľkým prípadom znežka, takže budú tam aj fotky toho žlčníka. To tam potom nahodíme. Takže ak vás zaujímajú niektoré také obrazové a iné informácie z backstageu z našeho podcastu, z našich praxí, tak môžete navštíviť teda aplikáciu Toldo a náš profil Zvieromachry. Mal som teraz takého fešáka, stavača, nádejného polovníka 7-mesačného, ktorý sa rozhodol naháňať s autom. Prehral, samozrejme. Čo je prúšvih u týchto už veľkých psov, lebo to už je 25-kilový pes v tých 7 mesiacoch, že keď auto zrazí takto veľkého psa, tak väčšinou zabije, pretože tá energia, ktorú dokáže na tú plochu jeho tela preniesť to auto, tak je väčšinou fatálna. Toto asi nešlo tak rýchlo, to auto napriek tomu mal pohmoždené pľúca, predné laloky pľúc, takže tam pár dní sme počkali s chirurgickým zákrokom a mal chudák zlomené obidve ruky, keď to tak poviem. Proste
máš stavačíka, ktorý sa chce postaviť, ale nejde to, lebo on to na tých zadných postaviť nevie a teda na jednej prednej packe mal zlomené predlaktie a na druhej mal zlomenú ramennú kosť tesne nad lakťom a lakeť je mrcha, ja už som to tu spomínal veľakrát, je to dokonalý výtvor prírody, keď funguje a keď nefunguje, je to obrovský prúšvih a vzhľadom na to, akú budúcnosť má mať tento psík, tak to bola veľká výzva. Takže nechcem to zakríknúť, dúfam, že bude fungovať dobre, lebo oni sú takí, že človek im to zošrobuje, ten psík odchádzal s troma platničkami a 20 šrobmi v tele od nás, ale slovo odchádzal si počul dobre. On bol ochotný v ten deň a schopný sa postaviť a prejsť pár krokov s jemnou podporou na postroji, čo je pre mňa úplne fascinujúce. Opäť v kontexte toho, že 70 až 65% váhy tela je na predných nohách. A on tie predné nohy mal čerstvo, zošrobované, zoperované, jeden brutál je ten úraz a 3-4 dní na to je potom to ďalšie zlo, čo ty tam napácháš, lebo to neurobíš mini-invazívne. Jedna zlomenina to predlaktie bola trieštivá, tam išla veľká silná platňa a ten lakeť, hej, tam išli dve platne z jednej, z druhej strany, to je proste obrovskú traumu spôsobíš ešte ty, akokoľvek ideš k tomu citlivo a všetko, to je proste neuveriteľné. Takže tento mal šťastie v nešťastí v tom, že to vôbec prežil. Uvidíme, aká bude funkčnosť. Pevne verím, že sme mu ešte tú polovnú kariéru zachránili. To, čo tu ja pomerne často spomínam, sú onkochirurgie. Tým, že sa tej onkológii venujeme, však Ondra sme tu mali, tak sa nám občas nazbierajú, lebo sme také referenčné pracovisko pre tú onkológiu, tak sa nám nazbierajú pacienti, ktorí sa ti dostanú že raz za život. A my ich máme stále viac a viac, tým, jak tí onkologickí pacienti prichádzajú. A len taký výpočet. 15-ročná čivavka, to, že sa dožila 15 rokov, taká maličká sotva dvojkilová čivavka, ktorá došla s takýmto batohom. Nádor na žalúdku je nekastrovaná, takže keď je robili také veľmi dôsledné, podrobné sonografické vyšetrenie toho malého brúška, tak vaječníky vyzerajú ako strapce hrozna. Proste cysty, veľa na vaječníkoch. Samozrejme, primeranie tomu maternica s náplňou. Myslím, dva novotvary na mliečnej žľaze, obidva cytologicky teda prúšvih, hej, adenokarcinómy. Potom sme teda zvažovali, že čo s ňou, že či teda ešte chirurgia, áno, nie. Majiteľka teda, že keď teda vylúčime všetky anesteziologické rizika, tak aj by do toho išla. Takže si ju ešte samozrejme zobrali internisti do parády, hlavne kardiológ, lebo na rentgene obrovské srdce zasvietilo. No a čivavka okrem toho aj jednak šelestík na srdiečku a relatívne dobre kompenzovanú mitrálnu insuficienciu, ale skolobovaný jeden z hlavných bronchov človeče. Takže toto už je také niečo, že kombinácia týchto všetkých vecí z toho robí ASA 3, ASA 4 pacienta, čo je taká tá klasifikácia rizikovosti anestézie 1 až 5, kde 1-0 je zdravé zviera alebo zdravý jedinec, lebo ASA klasifikácia sa používa u ľudí a my sme si ju veterinári prevzali pred 50 rokmi. A toto je ASA 3-4 pacient, čo už je extrémne vysoko rizikový, kde to riziko, že to nedopadne, tá samotná anestézia je tak veľká, že sme proste od toho museli upustiť. A aj keď teda vieme posúvať tie hranice, ale treba aj vedieť, kedy si povedať stop a proste veľmi citlivo vysvetliť majiteľom, že toto už je za hranicou toho, čo sme ochotní tomu zvieratku spraviť a riskovať to, že nám zostane na stole. Veľmi častý problém, ktorým sa stretávame a zase sme mali 12-ročná čivavka, dojde so soplíkom z nosa. Máš 12-ročnú čivavu, čo má sopel z nosa a ty už vieš, že 999 tisíc je to oronazálna fistula. Samozrejme bola. Oronazálna fistula je problém, keď vyhnie očný zub, to je taký ten veľký, ktorým keď tá čivava chce hryzť, tak naozaj pohryzie. A ten zub vyhnie tak, že vznikne diera z ústnej dutiny do nosa. Nos nerad komunikuje s ústnou dutinou tam, kde komunikovať nemá. On nemá vôbec. Takže vznikajú z toho nepríjemné hnisavé zápaly, ktoré sa veľmi ťažko riešia. Nie vždy sa to podarí ošetriť tak, aby sa tá diera zatvorila. A najlepšie na tom to, že je to vždy 12, 13, 14 ročný psík, vždy už má nejaký problém so srdiečkom, už tak ľahučko to odchytávajú aj obličky, takže taký polymorbidný pacient. Takže vyťahujem to toho pacienta aj kvôli tomu, že na to, kde sme si dali záležať a porozprávali sme aj niečo o zubkoch, že to není len dentálna hygiena, ale že je to naozaj solidný problém. Stomatológia je veľká vec v živote psov a mačiek a netreba ju podceňovať, lebo keď už to zájde do takéhoto extrému, tak už len hasíme oheň. A často je tá liečba len paliatívna, že to nejak zmiernime tie príznaky, ale už sú následky doživotné, ktorým sa dalo predchádzať. To sú
tej tenisovej hantýrke také nevinútené chyby to nazývame. To sú nevratné stavy v podstate. Tak. Máme pre teba novinku. Podcasty ZAPO sú už aj na YouTube. Naklikaj si kanál ZAPO Zábava v podcastoch a hoď nám subscribe. Volal jeden pán, že by chcel zaočkovať kravu. Oni občas takto zavolajú, lebo máme aj na stránke, že sa venujeme veľmi okrajovo hospodárskym zvieratám. Zaočkovať tam... kravu. Kravy sa u nás ešte na niečo očkujú? Ja neviem, sa priznám. Ja on proste zavolal, že to chce a my sme ho hneď presmerovali, že teda niekam, kde to treba a tam mu povedali rovno, že tú kravu, že či ju má vôbec ako niekde registrovanú, vieš, označenú, však krava má svoj štítok, musí byť zapísaná, ja teda neviem presne, ako to funguje, ale nejak to funguje. Niečom, no. Pán bol perfektný, onže on si ju nenechal označiť. Ja hovorím, počkajte, ale to musíte mať označené, že to je hospodárske zviera, tam sú úplne pravidlá, tam aj keby náhodou uhynula, úplne niečo iné, to je proste iný vesmír. Boli aj chemtraily? Ale pán použil taký argument, že on si ho nedá označiť, lebo no, nechce mať ošpatenú tú kravu. Hovorí, no, tak ale toto nemôžeme sa baviť o takýchto veciach. Môj zlatý. Tak snáď to doklepal tam, kde mal, ale toto si hovorím, že toto je fakt dosť striktne a legislatívne dané, že nemôžeš mať len tak kravu doma a nikomu o tom nepovedať, že ju máš doma, že to nejde. A veľmi v krátkom čase na to mi v sobotu zavolal pán, že umrel im kôň a že kam s ním. A mňa úplne zaskočil. Lebo vieš, neriešiš to, viem kam so zvieraťom, akože pes, mačka, hlodavce v pohode, toto vieme im aj mi pomôcť, ale viem kam s mŕtvým koňom. Tak som rýchlo vytiahol našu WhatsAppovú skupinu, keďže tam mám aj teda sestričky, čo sa venovali, majú kone a venujú sa tomuto odvetviu. Tak hneď ako otázka, že kam s mŕtvým koňom, tak to cez víkend, to bola sobota, bol už po obede a si hovorím, no určite teraz vás niekde privítajú s otvorenou náručou. Vedel by si, kam s mŕtvým koňom? Ja by som im dal kontakt na kafinu. Že vraj skúšali, nikto im nebral telefón. Aha. No a teraz som sa dozvedel, keď to teda niekoho by postretlo, takže vraj máme súkromné krematórium alebo súkromnú kafériu, ak neviem, jak to mám nazvať, na Slovensku, ktorá ti vie pomôcť, ale že to vôbec nie je lacný špás, že to sa rádovo ťaha do 1000 eur. Alebo že veľmi, veľmi budú radi v zoologických záhradách a v miestach, kde chovajú tie šelmy, napríklad v Malkia parku, že pokiaľ ten kôň nebol medikovaný a nebolo nejako významne chorý a že uhynul náhle bez nejakých dôvodov zjavných, tak kontaktovať ich a oni si toho koňa prídu radi zobrať a proste to skrmia. Wow. Šelmám. Tak wow. Toto ma akože zaskočilo a veľmi príjemne prekvapilo, že je to taký pekný dôkaz toho kolobehu v tej prírode, že dá sa to takto využiť. Lebo tak kamínam s ním. Toto počujem prvýkrát. Good to know. Mal som jeden pohotovostný prípad, bola to mačička, ktorá majiteľ volal, že ju zrazilo auto. A že teda by chcel prísť na tú pohotovosť. Tak prišiel, mačku som vyšetril, bola tam necitlivosť panvových končetín, takže tú zadnú časť tela mala takmer úplne necitlivú. No a pýtal som sa ho, či videl ten auto úraz. Tak vravel, že nie, ale že ho našiel na ceste. Uh-huh. Takže zase som išiel urobiť rentgen, no a mala takú malú drobnú ranku na hrudníku z bočnej strany. No a to už som trošku začal tušiť. Tak na rentgene sa mi ukázala diabolka zo vzduchovky pri chrbtici. A majiteľ by som hneď teda povedal, že nie je to autúraz, ale je tam teda postrelená tá mačka. No, bol to otec rodiny, taký, nazvime to, jednoduchší človek a hneď sa tam tak ako emotívne dosť vzbúril, že kto si toto môže dovoliť a samozrejme, keď si to dovolí na zviera, tak teraz je tu veľké riziko, že môžeš samozrejme poraniť nejaké dieťa. Uh-huh. Je to na dedinách, takže bol taký dosť toho nahnevaný, tak si to akože nafotil a dobre bolo, že som ukázal tú ránku na tej mačke, že teda toto je tá vstupné miesto tej diabolky. A on že, no tak, dobre, pincetu a vyťaňte to. Á, môj. Hovorím, no viete, to, akože to zase nie sme v americkom akčnom filme, že ja proste prídem s pincetkou, zašmátram, vyberiem diabolku, vyhodím za seba, odpulujem si a idem spokojne domov, že to není taká ľahká vec. Tak som ho vysvetlil, že teraz, aký by bol najideálnejší proces, samozrejme, že bolo by fajn, keby sa urobilo nejaké komplexné vyšetrenie, magnetická rezonancia, ako je na tom tá miecha, či je tam poškodenie zvratné, nevratné, ale ten majiteľ mi povedal, že finančné možnosti mu toto neumožňujú, že buď to zvieratko eutanazujeme, alebo som mu navrhol, že môžeme to naslepo skúsiť tak, že ja tú diabolku proste po stabilizácii vyberiem a hop alebo trop. Áno. Buď sa to proste spraví, alebo sa to nespraví. No a tak sa aj stalo, v nedeľu som to operatívne vyňal, takisto nájdete fotky na Tolde. No a potom sa stala zvláštna vec. Tým, že to bol sobotnejší pohotovostný prípad, pán mi zaplatil za celé to ošetrenie, vyšetrenie, diagnostiku a tú pohotovosť sobotný účet.
Bavili sme sa slovne o tom, koľko by ho vyšla operácia, koľko by ho vyšla, teda koľko vyjde ten večerný účet, tak on povedal, že no, že je to dosť, ale že to do tej mačky akože dá, že takú sumu obetuje. No, ale stalo sa to, čo sa stať nemalo, nespísal som si s ním súhlas s operáciou. No, a asi vieme, kam toto smere. Bežne si ho spisujem, to znamená, že sypem si popol na hlavu. Bola to zase taká tá emotívna chvíľka, on s tým súhlasil, ja som to v nedeľu vybral. No a čo myslíš, čo sa stalo? Od pondelku sa začal vykrúcať, že on si pre tú mačku nemôže prísť, lebo tých peňazí je veľa. A toto mi príde smutné, že ja sa s tým človekom v podstate porozprávam, vysvetlíme si tú sumu, on mi to odsúhlasí, povie, že áno, ide do toho. O deň na to už si to nechá rozležať v hlave, povie mu do toho svoje manželka, otec, mama, neviem kto ešte iný. No a nakoniec si tú mačičku od nás nevzal, takže kvázi sa jej vzdal, takže sme teda robili pro bono tú operáciu. No a čo viem, tak potom si ju prebral jedno OZ-ko, ktoré s ňou, s tou mačkou aj tak išlo na tú rezonanciu, ale žiaľ už neviem koniec, ako sa to celé skončilo. A po zákroku jak bola? Tie zadné nohy stále zle? Bolo to každým dňom o niečo lepšie. Uh-huh. Stále nevedela tie nohy ovládať, žiaľ nevedela ovládať močenie, takže musela byť zakatetrizovaná, ale mal som prípady, kde sa mi do 2-4 týždňov už jednu mačičku takto podarilo uh-huh. dostať do normálneho stavu. Kde tam bol naozaj zjavne len opuch pri tej mieche. Nebola tá miecha poškodená. Tuto si nie som istý, jak to bolo, lebo hovorím, zlepšovala sa len takými milými kročikmi. Takže nebolo to také, ako som možno očakával. Ale hovorím, príde mi to taká čudná doba, že ty si naozaj musíš fakt spísať s tým majiteľom všetky možné súhlasy, aby si bol aj nejaký legislatívne chránený, že keď ti človek povie jedno, tak dneska ľudia narozprávajú veľa vecí a je to v podstate, to slovo nemá žiadnu váhu. Takže hovorím, bežne si spisujeme súhlas aj s operáciou so všetkým, tentokrát som to neurobil, pretože majiteľ už tú nedeľu neprišiel, on už mi tú mačku nechal tam a takto to dopadlo. Kamoška mi písala minulý víkend, to je taká klasika, ja som toto už párkrát spomínal, som z Bratislavy a tým pádom medzi klientami mám spustu kamarátov, známych, rodina, ľudí, ktorých poznám ešte od detstva, zo sídliska, proste veľmi sa teším, že mám ich dôveru a že sa na mňa s dôverou obracajú. A s kamošmi sme sedeli večer vonku, boli sme na vianočné trhy a len teda Messenger fungoval, to tak vždycky býva, že 6-ročný Yorky a z pipíka mu pár kvapiek krvi odkvaplo, ale ináč je úplne v pohode. Tak som si hneď pozrel, že OK, dobre, fešačík či kuško je nekastrovaný, no tak už asi vieme, kam mierime. Tak hovorím, pokiaľ funguje dobre, nehnačkuje, nevracia, ochotne papá, není evidentne bolestivý, tak to do pondelka počká. A hneď pondelok ku kolegyni k internistke som ho objednal, aby mu urobila komplet vyšetrenia, takže úplná klasika. Nekastrovaný psík, takže už prostata začala žiť svojim životom trošičku. Ale kamoško, plný močový mechúr močových kamienkov a jeden z tých kamienkov už zaseknutý aj v močovej trubici v Pindurovi. Takže kamošku som samozrejme veľmi, veľmi pochválil za to, že neodignorovala príznaky, ktoré boli veľmi decentné. Oni, myslím, že večer pri telke, alebo tak si to všimli, že on keby bol v peliešku a si to poolizuje, hej, keď mu poodkvapkávala krvička z pipiša, tak by ste ani nemuseli všimnúť a mohlo by sa stať to, že sa mu tá močová trubica ucpe úplne a potom je veľký prúšvih na svete. Takže samozrejme, Čikušo má za sebou úspešnú chirurgiu, kamienky sú všetky preč. A zaujímavé je to, že tých problémov s močovými kamienkami a kryštálmi mávame už o mnoho, mnoho menej ako kedysi. A keď už ich máme, tak sú to také tie netradičné, čo kedysi sme videli raz za 100 rokov, tak teraz ich vidíme takmer len tie. Toto konkrétne boli cystejny, ktoré kedysi boli, že popísané v skriptách. A nevidel ako, si to. Ako Kolombová žena, nikto ich nevidel. My keď máme do roka strašne málo. My pomaly robíme viac cholecystektómii ako cystotómii na kryštály. Také to znamená, stalo opačne ešte. No, tak my keď máme do 10 prípadov, že riešime močové kamene, tak z toho dobrá polovica sú už dneska cystejny, čo sú také kedysi nie je úplne obvyklé. My dneska fakt dobrú polovicu všetkých močových prípadov u psov máme teda cystejny. A tu by som chcel aj, ty už to spomenul, o tých močových problémoch sme si dali s Ivom záležať. A pripravili sme vám k tomu trošku také odbornejšie, ale tak pre laickú verejnosť, odbornejšie krátke videá na Tolde, kde ich nájdete a venujeme sa ako močovým problémom psov, tak aj močovým problémom mačiek, pretože tam dosť zásadné rozdiely, na čo trpia, niečo majú spoločné, niečo majú rozdielne. Takže koho z vás to zaujíma, tak na našom profile Zveromachry na Tolde nájdete k tomu viacej informácií. Pes má reálne štrkovisko v močovom mechúre,
Áno. A on skoro nemá príznaky. Nič. A to zase, povedzme si úprimne, že oni častejšie nachádzame tie kamene v tom mechúri, než v obličkách. A viem ja zase u ľudí, ako sú reálne kamienky v obličkách a aké to vie urobiť koliky u tých ľudí, že drápu steny. Áno. A toto veľmi málo vidíme u tých psov a oni tam proste majú kamene, niekedy kameň vyplňa celý mechúr a ten pes s tým žije. Nehovorím, že to nevie, že to necíti, samozrejme niečo, ale je to pre ňo pomerne nie je taký problém, ktorý by dal majiteľovi tak strašne najavo. Pokiaľ je to vonkajší pes, niekde chodí čúra do záhrady, majiteľ nevie, že močí krv, tak ten pes, nám niekedy fakt prídu také kamene, že ja nechápem, jak ten pes tým dokázal fungovať. To močovo mechúri to ešte chápem, ale ja som zažil nie veľa, tak ako si povedal, že je to skôr častejšie u ľudí mať močové kamene priamo v obličkách, psi to majú oveľa zriedkavejšie, ale už keď majú, tak sú rovnakí partizáni. Že ty na to prídeš cez príznaky nejakej močovej infekcie, ale ja si nepamätám, že by som zažil psa s nefrolitom, čiže s močovým kameňom v obličke, v obličkovej panvičke, že by ten pes mal dominantný príznak bolestivosť, ako je to u ľudí, že jak sme rozdielni. Áno, áno. Že aj tie mechanizmy sú rozdielne a sme rozdielni. A potom jeden veľmi pekný prípad. Mal som teraz pudlíka, malého pudlíka, majú v domácnosti dvoch pudlíkov, chlapca a dievča. A sú extrémne aktívni. Sú to takí malí cirkusáci typickí. Proste naháňajú sa, v kuse lietajú, vyberajú zákruty tak, že jak v Tom a Jerry, že to keď si pustíš spomalenie, tak to odporuje fyzike elementárnej, čo tie zvieratá dokážu. No a fešáčik, bum, vyklbené rameno. Že to sú také nečasté. Vyklbené bedra máme často, vyklbené, ani nie vyklbené, ale podvrtnuté kolená, petové klby, ale vyklbené rameno je relatívne zriedkavé pre ortopédov vo veteríne, psov a mačiek. Stáva sa, a keď sa stáva, tak vždy u malých plemien, pretože oni majú veľmi plitkú klbnú jamku na lopatke, do ktorej zapadá vlastne hlavica ramennej kosti a oni majú takú plitučku, ale musí to byť úplne hyperaktívny psík, aby si takto pri aktivite spontánne vyklbil rameno a také ukážkové vyklbenie. Takže tiež pridáme na to, kde rengeny, lebo vyzerajú veľmi pekne, ako to vyzerá pred, ako to vyzerá po. Fešák je 3 týždne po operácii, chodí len s veľmi diskrétnym krývaním, veľmi, veľmi pekne. Najväčší problém je čo? Udržať ho, aby nebehal. Počkaj, ja nerozumiem, po akej operácii, veď si pozrieš akýkoľvek americký alebo iný film a tam len trhnú rukou tým ľuďom a je to vybavené. Áno, áno. To nerobíš také? Áno, a v smrtonosných zbraniach s Melom Gibsonom, tak on to tak na počkanie, nie si vyklbil a zase hodil naspäť. Áno, on drbol to stenu a bolo vybavené. Áno. Toto funguje. U toho psíka vo veľmi ľahkej sedácii to rameno zrovnaš veľmi ľahko, ale problém je to, že tým, že to rameno má takú plitkú klbnú jamku, tak ty ho zobudíš, on robí pár krokov ľup, a je to zase vonku. To znamená, ty to musíš nielen vrátiť, čo je fakt veľmi ľahké. Ale musíš to aj zafixovať. Musíš to chirurgicky ošetriť tak, aby to už nevyskakovalo. Tiež operť viacero techník na to, každý ten chirurg ortopéd má svoju preferovanú. Ja veľmi rád u týchto prípadoch, hoci ich nie je veľa, používam transpozíciu bicepsu, to znamená odstupová šlacha bicepsu, ktorý odstupuje na lopatke, prechádza stredom ramena a postupuje dole až na lakeť. Tak tú odstupovú šlachu, ktorá je veľmi silná, vlastne uvoľním z tej svojej pozície, kde normálne prebieha a posuniem trošku nabok a zafixujem skrutkou a vlastne stabilizujem ten klb tak, aby fungoval, aby už to rameno nevyskakovalo. No ja ešte na záver musím dať také 3 prípady, také z iného vesmíru, niekedy to mi to prípada. V predošlých epizódoch si spomínal to, že máte plus 1 systém, hej? Že môže prísť jeden človek s tým zvieraťom. Áno. A je to teda hlavne kvôli covidu. Vtedy sme sa tak naučili, alebo vy ste sa tak naučili a mnoho iných pracovísk sa tak naučilo. Ja som ešte trošku benevolentnejší, ale takisto nemám rád, keď príde celá rodina. No a volal nám na recepciu pán, že no ja som si práve robil výter doma a som covid pozitívny a ja som bol iba u vás. A takže si to tam identifikujte poriadne. To mi povedala recepčná, hovorím však, ja rozumiem tomu, ale si pracovisko, kde sa zíde viac ľudí. Hej? Ako no. Nie každý, samozrejme, keď nám tam relatívne niekto príde s jasnými príznakmi, tak pozornieme, ale to sa môže stať hocikde. To je to isté, keď prídu ľudia k lekárovi, k obvodnému lekárovi do čakárne a čudujú sa, že tam môžu chytiť nádchu. No, áno. Áno, pretože tam proste sedí kopec chorých ľudí, veď nejdete do divadla na predstavenie, nejdete medzi chorých ľudí. Chytíš rovnako ľahko. No, takže áno, stane sa to, nevylučujem, že sa mohol ten pán nakaziť u nás, ale akože, come on, však teda neišiel k nám teleportom, však prišiel, hádam niekade, ale cez niečo, ale nie, my sme boli tí vinní, ja hovorím, dobre. Potom prišiel pán, ktorého riešila kolegyňa, ten pes mal nejaké tráviace ťažkosti, úplne presne, ani to nie je podstatné. Podstatné na tom je to, že tých psov má doma dvoch.
Tí psi boli aj na záhrade, takže venčili sa, kde sa im chcelo. A videl z tých hovienok hnačku. Niektorých. Boli tam pevné a boli tam riedke hovienka na záhrade. A tým pádom logicky usúdil, že to má iba jeden z tých psov. No a ona teda mu povedala, že jeden pes sa mu aj nepozdával, že menej žral, tak hovorí, že teda nech odoberie ten trus na koprologické vyšetrenie k nám. Čo na jednej strane rozumiem, že je to istým spôsobom výzva. Máš dvoch psov, sú na záhrade, nie si celý deň, nemôžeš to úplne odsledovať. Chápem, je to výzva. Ale on na ňu úplne vyskočil, že a čo si myslíte, že ten pes máte hovna podpísané? Že akože jak ja budem vedieť, že ktorý to má? Hovorím si však áno, veď... Akože aj všeobecne my to robíme tak, že keď je viacero zvierat domácnosti, nech zozbierajú všetky tie hovienka, aj tak si to zdieľajú tie parazity. Tak. Takže je to vhodné urobiť aj taký odber, aj zo zdravého, pekný výraz, zo zdravo vyzerajúceho hovienka, aj z toho riedkeho, takže áno. Ale na čo musí takto vybehnúť na nás, vieš, akože prečo však? Trošku nejakého. Jingle bells. No. Jingle bells. Takže toto bol druhý a tretia bola pani, ktorá zase cez recepčnú sa ku mne dostala tá informácia. Bola si objednať krmivo u nás. My sme to krmivo objednali, ona si ho bola vyzdvihnúť a ona ho odmietla. Chcela peniaze naspäť. Zobrala si ho, odišla na parkovisko a vrátila sa, že ona chce peniaze naspäť. A tak sa spýtala recepčná, že ako, čo je problém? Ona, že no ale na tomto obale tá mačka neskáče z hora na dol, ale skáče z dola nahor a ja mám v telefóne fotku, kde to je inak. Takže tu obod vrátenia krmiva bola, že značka sedela, druh sedel, všetko sedelo, ale mačka neskákala správnym smerom. Parchanti zmenili fotku na krmivé. A toto tie firmy robia fakt radi. Ano, oni menia obaly. Ja úprimne to nemám rád. Ja úplne milujem, keď firma zmení kompletnú sadu obalov, kde tí ľudia sú potom z toho hotoví, že prečo je to inak. Hovorím, no lebo niekde v obchodnom svete to takto funguje, že keď každý, to zmení obal, tak to niekoho láka. Každý rok tam má nejakého nového marketéra, ktorý si musí obhájiť svoju existenciu, tak čo urobí? Ano. Takže toto je bežná vec. Zmenia dizajn na kompletku. Zmenia zvieratko, ktoré skáče iným smerom, zmenia nápis. Držia väčšinou nejaké logo tej značky, to tam je, ale toto je úplne bežná vec, na ktorú my nemáme absolútne žiadny dosah. Takže vrátiť peniaze za krmivo, kde mačka skáče iným smerom, naozaj nie. Nie každý sa môže pochváliť, že v najlepšom bare na svete je na blackliste. Myslíš ten bar, kde sa nemôže stať? Jasné. Ten najlepší bar, ktorý sa každému páčil, stal sa medzičasom najlepší bar na svete, ale Rudo to zajetil, lebo sa tam nemôže stať. No tak lebo z Top 50 Bars sa zabudli kontaktovať s Rudom odborníkom na bary a spýtať sa, či Sips môže byť najlepší bar sveta, a hneď by bolo odpoveď, že nie, pretože mu zakázali tam stať. Tam ale vieš, čo ešte horšie, že ti nedovolili Negrony namiešať. To úplne zabili, lebo aby ti vtedy treťom najlepšom bare na svete nedovolili Negrony namiešať, tak nehnevaj sa. Tak však normálny človek proste chodí po baroch, ide za bar, namieša si svoj vlastný drink a nechávam, jak sa to mohlo stať najlepším barom sveta. Už sme asi na blackliste. To možno. Je hrozné. Od tvorcov podcastových hitov Peklo v Papuli, Choď do a Tour de Svet. Vychutnaj si novinku z produkcie ZAPO. Podcast plný fajnového jedla. Žrútiť.